A pre náš tým sa začínajú zápasom veľmi emocionálnym, extrémne dôležitým, už len tým, že je vstupný do tohto šampionátu. Jedna veľká bielo-modro-červená fiesta v aréne Čižovka v Minsku. Obidva tieto týmy vyznávajú túto trikolóru. Veľký súper Vladimíra Vujtka, Vladimír Ružička a tu je najväčšia postava nášho súpera Jaromír Jágr. To je akýsi náprotivok nášho Mira Šatana, čo sa týka jeho pozície v tíme, v jeho úlohy, ktoré sa od neho čakajú, sú zjavné jednak v kabíne, ale takisto sa od neho čaká jeden veľký ofenzívny prístup a prínos predtým aj na ľadovej. O mnoho skúsenejší. Ešte jeden rozdiel je medzi nimi, že kým Miro Šatan sa nezrieka aj tej oficiálnej pozície lídra týmu s C-čkom na drese, tak operujúci v našom brankovisku Juraj Mikuš už je na ľade a práve vtedy a skončil sa teda aj Marinčinov trest a snáď už sa teraz bude hrať 5 na 5. Tatar v zápätí zachránil pásmo Miklíkov a strela, gól! Vyrovnané 1-1 po strele Miklíka. Slonilo vo výhľade a ten puk si našiel miesto a zapadol za Saláka. Prvý gól slovenskej reprezentácie na tomto svetovom šampionáte. Z tohto pohľadu sa mi zdá. Miklík krásne skontroloval puk, Réva, ešte narážačka, krásny gól! Viedenský 2-1 po Révajovej príhode. Gólový blesk Mareka Viedenského, ale tá narážačka Révajovi, ktorý videl už hádam, ako sa Viedenský chystá striedať, ešte nebol ani na ľade a už vedel, že mu prihrá. Jednoznačne tento gól patrí Révajovi, pretože už v strednom pásme potiahol, prihral, nakoniec sa dostal k puku od Miklíka a už proste bol o sekundu dopredu myslením, našiel Viedenského, Salák sa nestihol presunúť a je z toho vedenie nášho týmu 2-1. Ale veľký kredit aj Miklíkovi. V náročnej pozícii ukontroloval puk, dostal ho do pásma a do Hertlovi, ktorý sa tam objavuje teraz v záverečných minútach riadneho hracieho času a je tu vyrovnávajúci gól od Jágra. To sú presne tie momenty, od ktorých sme predchol. Na čepel hokejky a pomedzi Lacové betóny skóruje a vyrovnáva ten. Lepíš a jeho rana, ktorá rozhoduje tento